Vítame vás, milí diváci, aj v mene Fabulo. Sme v Ostrave na 3. českej masérskej súťaži a srdečne vítam aj vás. Prosím, predstavte sa, v akej kategórii ste súťažili? Volám sa Dana Vachulíková, pochádzam z Podhajskej a súťažila som v kategórii thajskej masáže a pocity mám čarovné, nádherné, krásne, užívam si to. Veľmi ma to inšpirovalo vpred. Ako jediná som získala vlastne voľnú vstupenku na majstrovstvá v Taliansku vo februári a veľmi sa na to teším. Ďakujem. Zvíťazili ste vo svojej kategórii a čo podľa vás rozhodlo o vašom úspechu? Láska k umeniu a láska k človeku. Vyhrala láska. Ako ste sa cítila počas svojho vystúpenia? Bol tam stres alebo skôr pokoj a sústredenie? Užila som si to. Úplne som si to užívala, pretože modelku mi robila kamarátka, s ktorou si veľmi rozumieme, veľmi sa ľúbime. A ju masírovať je pre mňa dar. Tak sme si to užili obe. A zase vyhrala tá láska. To, čo nás spája, je láska. Čo pre vás toto ocenenie znamená? Je to motivácia do ďalšej práce? Určite áno, motivácia je to, ale hlavne je to radosť. Ja milujem masáže, masérske umenie, milujem ľudí a vlastne toto je príležitosť, keď sa ľudia stretnú v niečom, čo ich spája, láska k masážam. Je toto vaša prvá súťaž, alebo už máte skúsenosti z iných šampionátov? A je to moja druhá súťaž v živote. Na prvej som pred mesiacom vyhrala slovenský šampionát v klasickej masáži, prvé miesto. Tak gratulujem vám ešte raz. Ďakujem. Čo by ste odkázala ženám, ktoré sa možno ešte len odhodlávajú prihlásiť na podobnú súťaž? Ja to veľmi odporúčam a ja stále hovorím, že šťastiu treba výjsť ústrety. A ja som vyšla. A ja nie som najmladšia, ale urobila som to pre seba a dobre som urobila. Ďakujeme pekne. Veľmi pekne ďakujem.